Tvou, ktorá vďaka rýchlejšiemu vstrebávaniu zostáva vždy suchá. Tenalady. Príjemný pocit suchá. Do benzínu. Ušetrite až 140 000 korún. Odteraz nebudete obmedzovaní časom ani priestorom. Sú tu paušály ako nikdy predtým. Teraz môžete volať po celý deň len za jednu korunu do všetkých sietí. O2. Je voda, ktorá dokáže prekonať čas a vrátiť ho tvojmu telu. Minerálna voda magnézia, bohatá na prírodný horčík, ktorý obnovuje každú bunku tvojho tela a udržuje ho stále mladé. Len jedna voda je silnejšia ako čas. Magnézia, sila mladosti. Podnikáte a potrebujete rýchlo peniaze? Máme pre vás dobrú správu. Business Uber Express môžete mať schválený v Tatrabanke už do 48 hodín. Využite služby našich biznis poradcov a zmente svoj biznis k lepšiemu. Tatrabanka. Najlepší idú za nami. Prekvapení nikdy nie je dosť. Preto u nás naďalej máte obľúbený super paušál 70 za super cenu a navyše voláte v najväčšej sieti až 2 roky len za 90 halierov. Samozrejme v Orange. Nový Samsung vás prekvapí veľkým displejom, štýlovým tenkým dizajnom, kvalitným fotoaparátom a samozrejme MP3 prehrávačom a rádiom. Môže byť váš už od jednej koruny. Exkluzívne iba v Orange. Zaskočil ťa hlad? Neprestávaj! Skoč po Snickers! Neprestávaj! Skoč po Snickers! Aj vy potrebujete peniaze na rekonštrukciu? Povie vám to po lopate. Požičajte si peniaze v Triangli. Rekonštruovať môžete už dnes a splácať začnete až o rok. Zavolajte do Triangla a všetky formality vybavíme za vás. Rekonštruujte dnes, splácate až o rok. Triangel pôžičky. Zavolajte nám. Keď je bielizeň naozaj čistá, cítite to. Cítite jej bielosť. Cítite jej sviežosť. Nová vylepšená Lanza so silou aktívnych mydlových bublín pre dokonalú bielosť. Lanza. Biela belšia, pocit čistejší. Ako si nezafarbiť všetku bielizeň? Zabudnite na bežné pracie prostriedky a prejdite na Woolite Color. Vďaka Woolite Color môžete prať rôzne farebnú bielizeň dokopy a nezafarbí sa. Pozrite na ten rozdiel. Neriskujte, spoliehajte na Woolite. Máte už dosť vyblednutej čiernej? Prejdite na Woolite Black. Obyčajné pracie prostriedky zanechávajú stopy. Woolite zanecháva čiernu. Neriskujte, spoliehajte sa na Woolite. Nalouduj sa muzikou s tyčinkami Snickers, Twix, Mars a Bounty. Si zadarmo stiahneš hudbu, akú máš rád. Jazz, pop alebo rock. Naleď si ráno s tromi červenými hrnčekmi z limitovanej série Nescafé Classic. Myslíte si, že regenerácia poškodených vlasov musí trvať dlho? Teraz už nie. Garnier Fructis vytvoril prvú okamžitú vyživujúcu masku bez času pôsobenia. Za jednu sekundu preniká do hĺbky vlasov a regeneruje ich. Vlasy sú obnovené, také ľahké a žiarivo lesklé. Je predsa toľko lepších spôsobov, ako tráviť voľný čas. Okamžité vyživujúce masky Garnier Fructis. Regenerácia vlasov za jednu sekundu. Staraj sa o seba. Garnier.
Len Pravda vám prináša už tento týždeň každodenne niečo navyše. V pondelok máte jedinečnú možnosť kúpiť si Pravdu s novou prílohou Zdravie a rozšírenou prílohou Šport za polovičnú cenu. Nezabudnite, v pondelok Pravda v stánkoch iba za 6 korún. Opäť sme zabodovali. Chuť, ktorú vyhľadáva najviac pivárov, ocenili aj odborníci. Corgoň získal zlatú pivnú korunku v kategórii 10 stupňových pív. Ty dostávaš výplatu na bežný účet tvojej banke, však? Platíš z neho faktúry a inkasa? Tak to tam musíš mať slušný úrok. To myslíš ešte 0,1%? To ja mám na flexiúčte extra 50-krát viac. Aj preto má Flexi účet extra s úrokom 5% už 60 tisíc ľudí. Iba od VUB banky. Navyše budeme za vás a vo vašom mene prispievať do systému Dobrý anjel. Vychutnajte si sledovanie digitálnej televízie v skutočne veľkolepom štýle. K mágiu od T-comu môžete teraz získať LCD televízor Sony Bravia s uhlopriečkou až 82 cm za bezkonkurenčnú cenu 9990 korún. K digitálnej televízii Mágio od T-comu. Miliónové pozemky, miliónové domy a pod nimi doslova časované bomby. Ste si istí, že niektorá z nich netýka práve vo vašej spálni? Objavili sme rodinu, ktorá už 20 rokov doslova bojuje o život. Čo si zaujíš? Polícia a prokuratúra nekoná. Prečo? Paľba. Pondelok o 21.35 na Markíze. Slovensko hľadá Superstar 3. Dievčenská deviatka sa vám predviedla. Osud semifinalistiek je teraz už len vo vašich rukách. Podporte svoju favoritku vašimi SMS hlasmi. Viera Berkiová 9941, Alexandra Ďurinová 9942, Natália Hatalová 9943, Ivana Kováčová 9944, Dominika Mirgová 9945, Lucia Olešová 9946, Katarína Smolinská 9947, Barbora Šulíková 9949, Alexandra Zelezníková 9951. Dve semifinalistky s najmenším počtom vašich hlasov budú musieť súťaž opustiť. Už v pondelok o 20.55 na Markíze. Len s T-Mobilem ste k Superstar jednoducho bližšie. Najnovšie predstavenie SDT v režii Jána Ďurovčíka na pozadí najznámejšieho baletu všetkých čias. Labuďko. Balet slov. Labuďko v štúdiu L plus S a vo vašom meste. Chceš sa... Príďte si do T-Mobile po jedinečný hudobný prehrávač iPod. A pre vášho blízkeho vám dáme paušál za polovicu na celé 2 roky. T-Mobile. Jednoducho bližšie. A necháš auto spadnúť do priepasti. A akcia. Ideš, ideš. Toyota Auris za 499 900 korún vrátane klimatizácie. Today, tomorrow, Toyota.
Ja môžem vyhrať, aj ty môžeš vyhrať na My Coke Zone. Stačí posielať kódy z litrových a politrových etikiet a každý deň hráš o PlayStation 3, PlayStation 2 a PlayStation Portable. Alebo hudbu z ilegálne SK. Coca-Cola. Každý vyhráva. Ešte raz. Magio vám umožní práve sledovaný program zastaviť, posunúť späť a znovu pustiť. Digitálna televízia Magio od T-Comu. K Magiu teraz môžete získať LCD televízor Sony Bravia za super cenu. Zasa tá chrípka. Ja viem, ako vám je. To teda neviete. Vy ju nemáte. Ale mám. Ale veď vám nič nie. Teraz už nie. Vzala som si Coldrex. Coldrex účinne pôsobí nielen proti horúčke, upchatému nosu a bolesti v krku, ale aj celému radu ďalších príznakov. Ach, zasa tá chrípka. Ja viem, ako vám je. Nie, neviete. Ale viem. Coldrex. Silnejší než chrípka. Máte neuveriteľne krásne ruky. Dobre vyzeráte. Dobre vyzeráš. A ja? Aj ty dobre vyzeráš. Bože, ty si krásna. Si krásna. Ste krásna. Vychutnajte si krásne okamihy na LCD televízoroch Orava. Vďaka LCD obrazovkám najnovšej generácie a uhlopriečke až 118 cm uvidíte obľúbené filmy ako nikdy predtým. Pozri sa tam každý večer. Orava. Svetové technológie na mieru Slovákom. Veľa vážený, Juice Jupíne používa k svojej skvelej chuti také triky, ako sú umelé sladidlá a farbivá. Juice Jupí dokonca neobsahuje žiadne éčka ani konzervanty. Vychutnajte si 100% chuť čistého ovocia. Prichádza v nadúpanej verzii Sporty s cenovým zvýhodnením a bonusovou výbavou v hodnote 111 000 korún navyše. Audiosystém, športový interiér, klimatizácia, hliníkové disky a oveľa viac. Kia Rio za kontáciou len 9900 a neuveriteľnou mesačnou splátkou 5555 korún. Ku všetkým modelom Rio získate zimné pneumatiky a disky. Kia. The power to surprise. Zaskočil ťa hlad? Neprestávaj! Skoč po Snickers! Neprestávaj! Skoč po Snickers! Zubní lekári najčastejšie ošetrujú tri základné problémy. Zubný kas, parodontózu a zubný kameň. Predchádzajte týmto problémom s novou zubnou pastou Odol Trident. Pri pravidelnom čistení vám poskytne účinnú profilaxiu proti zubnému kazu, parodontóze a zubnému kameňu v jednej zubnej paste. Aby ste od zubára odchádzali vždy s úsmevom. Nová zubná pasta Odol Trident. Trojnásobná profilaxia. Nalouduj sa muzikou s tyčinkami Snickers, Twix, Mars a Bounty. Si zadano stiahneš hudbu, akú máš rád. Prekvapení nikdy nie je dosť. Preto u nás naďalej máte obľúbený Super Paušál 70 za super cenu a navyše voláte v najväčšej sieti až 2 roky len za 90 halierov. Samozrejme v Orange. Thank you.
Samsung vás prekvapí veľkým displejom, štýlovým tenkým dizajnom, kvalitným fotoaparátom a samozrejme MP3 prehrávačom a rádiom. Môže byť váš už od jednej koruny. Exkluzívne iba v Orange. Objavili sme rodinu, ktorá už 20 rokov doslova bojuje o život. To čo si zaujíš? Polícia a prokuratúra nekoná. Prečo? Paľba. Pondelok o 21.35 na Markíze. Slovensko hľadá Superstar 3. Dievčenská deviatka sa vám predviedla. Osud semifinalistiek je teraz už len vo vašich rukách. Podporte svoju favoritku vašimi SMS hlasmi. Viera Berkiová, 9941. Alexandra Ďurinová, 9942. Natália Hatalová, 9943. Ivana Kováčová, 9944. Dominika Mirgová, 9945. Lucia Olešová, 9946. Katarína Smolinská, 9947. Barbora Šulíková, 9949. Alexandra Zelezníková, 9951. Dve semifinalistky s najmenším počtom vašich hlasov budú musieť súťaž opustiť. Už v pondelok o 20.55 na Markíze. Len s T-Mobilem ste k Superstar jednoducho bližšie. Teraz máte aj vy dôvod na dvojitú radosť z vlastného bývania. S hypotékou od Ľudovej banky s úrokom 5,1% pre všetkých a možnosťou získať bežný účet zadarmo. Ľudová banka. Dôvera zbližuje. Kto si nevie vybrať, už nemusí váhať. Veď kde je štýl, tam je aj priestor. Nový Peugeot 207 SV. Teraz aj s 0% leasingom a predlženou zárukou. Adidas vyvinul novú generáciu deodorantov Action 3. Obsahuje zložku, ktorá pohlcuje pod 10-krát viac než potítko. Action 3. Prvý antiperspirant s technológiou Active Absorbent Complex. Vždy svieži a bez potu. Adidas Action 3. Najúčinnejšia ochrana proti poteniu. Action 3. Teraz navyše s darčekom. Viac než 3000 zubných lekárov Slovenskej komory zubných lekárov sa usiluje o to, aby mali ľudia zdravé zuby. Preto sa spojili s Colgate a vyhlásili október za Mesiac zdravých zubov. Viac sa o zdravých zubov a ďasien dozviete na www.mesiaczdravýchzubov.sk. Spoločne za zdravé zuby po celý život. Moja pleť je unavená a cítim, že starnem. Vaša pleť potrebuje omladiť a zregenerovať. Teraz sa starostlivosť o pleť inšpiruje zdravou výživou. Garnier vytvoril Nutriskin. Prvý pleťový krém s obsahom omega 3 a 6 a magnézia. Nutriskin urýchľuje obnovu pleťových buniek. Pleť sa regeneruje zvnútra, vrásky sa vyhladzujú a pleť rozjasňuje. A vy vyzeráte mladšie. Garnier Nutriskin. Zdravá výživa pre vašu pleť. Staraj sa o seba. Garnier. Neumývajte už riad v rukách. Buďte múdrejší. S umývačkou spotrebujete 5-krát menej vody a 2-krát menej energie. A vďaka tomu s umývačkou ušetríte až 3000 korún ročne. S Kalgonitom a umývačkou Bosch bude riad navyše žiarivo čistý. Skončila som. Bosch a Kalgonit. Skončite s ručným umývaním. Teraz môžete ušetriť ešte viac. Vyberte si umývačku Bosch s najmenšou spotrebou na trhu a získate Kalgonit na pol roka zdarma. Iba teraz. Počúvajte, naši páni si našli nového najlepšieho priateľa. Hyundai i30. Možno vyzerá skvelo, dokáže parádne kúsky. A
Ale vieš čekať? A portovať? Alebo strážiť dom? Nie. Teda aspoň dúfam. Nový Hyundai i30. Váš nový najlepší priateľ. Hyundai. Riadím svoj svet. Na perfektnú bielu môžete byť hrdá, ale táto už naozaj biela nie je. Niečo vám ukážem. Pozrite sa, vidíte ten rozdiel? Nebojte sa, to nie je problém. Stačí len pridať jednu odmerku Vanish Crystal biely do každého prania. Je to jednoduché. Takto účinkuje Vanish v pračke počas prania. Odstráni všetky škvrny a vráti bielej dvojnásobnú žiarivú belosť. Úžasné! Nový Vanish Crystal biely. Taký koncentrovaný ako dve fľaše tekutého vanishu. Vďaka! Ahoj!